som Gabriel Tročák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. V dnešnom videu sa budeme venovať doplnkom na zbranie. Doplnky môžu byť úplne základné až po tie pokročilé. Čo sa týka základných, treba na 58, či to bude nadpažbie, podpažbie, pažbička, pažba. V dnešnej dobe si môžete vybrať rôzne typy nadpažby a podpažby, rôzne typy gripov, rôzne typy pážiek. Ďalšie z doplnkov, ktoré si môžete vybrať, sú to rôzne kolimátory. Záleží iba na vás, aký preferujete veľkosť alebo na základe zobrazovania obrazca daného kolimátora. Na čo si dajte pozor pri montáži daného kolimátora, aby bol dotlačený čo najviac dopredu a na tomto mieste pevne spojený so zbraňou. Ďalšia vec, ktorú môžete využiť, sú rôzne gripy na zbraniach. Znova záleží od vašej preferencie podľa veľkosti gripov. My gripy využívame nielen pri samotnej streľbe, ale aj pri streľbe s využitím bariér alebo nejakých predmetov na väčšie vzdialenosti ako stabilizáciu danej zbrane. Ako si môžete všimnúť, tu na tejto zbrani je grip nasmerovaný smerom dopredu. Je to z toho dôvodu, že pri držaní zbrane nám zvyšuje tlak zbrane o telo a pri samotnom využívaní bariér nám uľahčuje stabilizáciu zbrane pri streľbe. Ďalším doplnkom na zbrani môžu byť baterky. Ak používate baterku s diaľkovým spínačom, odporúčame umiestniť baterku na pravú stranu. Z dôvodu, že pri manipulácii so zbraňou, ak ju máte na popruhu, na tele, baterka je ďalej od tela a znemožňujete to, aby sa vám veľmi ľahko baterka zamotala o váš odev. Ak nepoužívate na zbrani baterku s diaľkovým spínačom, ale priamo so spínačom na baterke, vtedy odporúčame umiestniť baterku naľavo, kde nielen pri samotnej streľbe, ale aj pri manipulácii s baterkou viete veľmi ľahko zapnúť, vypnúť, ovládať danú baterku a nemá to vplyv na vašu techniku streľby. Nevýhoda je, že baterka je bližšie pri vašom tele a môžete sa chytiť o váš odev, ktorý máte na sebe. Ďalším materiálom na zbrani môže byť zväčšovač. Odporúčam v základe sa naučiť pracovať bez zväčšovača. Mali by ste byť schopní zasahovať ciele bez problémov do 300 metrov a až potom, ak zvládate, môžete použiť alebo doplniť svoju zbraň o ďalší materiál. A v neposlednej rade nemíňajte 1000 eur za blbosti, ale radšej investujte tie peniaze do munície a do času, aby ste mohli trénovať a byť lepšie pripravení a vedieť lepšie manipulovať danou zbraňou.